Aj keď si mnohí mysleli, že ide už o cestu zarúbanú a nikdy sa nedočká obnovy, nakoniec sa ukázalo, že ich vyhliadky boli veľmi pesimistické. Dnes je už totiž reálne, že ihrisko s umelou trávou pri základnej škole s materskou školou Hurbanova sa dočkalo svojej pre mnohých vytúženej renovácie a už čoskoro sa opäť stane dôstojným a bezpečným miestom pre športové napredovanie detí a mládeže. My ako vedenie mesta máme viacero priorít a práve vymenujem dve. To je rekonštrukcia školských areálov a modernizácia, rekonštrukcia existujúcich športovísk. A práve umelá tráva na základnej škole Hurbanova tieto atributy spĺňa. Plus umelá tráva bola v havarijnom stave, už má skoro 20 rokov, alebo teda blíži sa ten veku 20 rokom. A naozaj bolo potrebné to vymeniť. V minulosti tu boli nejaké iniciatívy, alebo teda mesto sa snažilo niekoho nájsť. Boli tu aj zástupcovia ministerstva školstva, myslím, ale bohužiaľ nikdy sa to nejako nepodarilo. Až teraz sa našli peniaze v mestskom rozpočte a teda mesto sa pustilo do rekonštrukcie. Mnohí majú ešte teraz v čerstvej pamäti toto futbalové ihrisko, kde to kedysi žilo od rána až do neskorého večera. Slúžilo tak pre potreby žiakov základnej školy, deti materskej školy, trénovali tam prakticky všetky kategórie MŠK FOMAT, a to ani nehovoriac o časoch, keď tam prebiehali ligové zápasy alebo aj rôzne športovo-zábavné podujatia. Je faktom, že ihrisko, keďže vlastne nebola iná možnosť, bolo využívané aj naďalej. No za prvé, už to nebolo to, čo bývalo, a najväčšie obavy robilo bezpečnostné hľadisko. My sme veľmi radi a veľmi sme uvítali, že sme začali s realizáciou obnovy tohto futbalového ihriska, pretože je to pre nás športovisko, ktoré využívame nielen pre športové triedy, ale vlastne pre všetkých žiakov školy. Určite túto renováciu ihriska pri našej základnej škole s materskou školou aj my v materskej škole vnímame veľmi pozitívne, nakoľko toto ihrisko využívajú aj deti z materskej školy a dosť intenzívne, či už na rôzne cvičenia, zdravotné cvičenia, počas pobytu vonku. Toto ihrisko vlastne využívame s deťmi aj na rôzne celoškolské akcie, či už s rodičmi. Takže myslím, že je super, že sme sa dočkali tejto renovácie a že to ihrisko budeme môcť využívať v lepšej forme. A tešíme sa veľmi na to. Ihrisko už nezodpovedalo v bezpečnosti pre deti hlavne. Bolo v takom stave, že bolo riziko úrazu. Čiže myslím si, že ozaj v tej poslednej chvíli sa začalo s jeho rekonštrukciou. Už bolo vidno, že počas tých rokov, kedy to ihrisko bolo spustené, už sa na ňom podpísal znak toho, že bolo treba ho vymeniť, bolo treba ho zlepšiť. Boli tam rôzne nerovnosti, rôzne kamienky. Mohlo sa stať aj to, že v podstate pri nejakých takých aktívnych zdravotných cvikoch alebo príbehu mohli deti aj prepadnúť, takže bude fajn, keď to bude už v poriadku. Vysnená rekonštrukcia ihriska, na ktorú čakáme už dlho, pretože ihrisko už nesplňalo parametre hlavne po zdravotnej stránke pre tých našich najmenších futbalistov, ktorí tam dennodenne trénujú, takže sme to prijali s nadšením a už len čakáme, aby to bolo hotové. Chodíme pozerať každý deň, ako niekedy, keď sa stávalo úplne nové ihrisko, takže čakáme, aby to bolo, aby tam tie naše detičky mohli začať trénovať. Bude to veľmi dobré, lebo teraz tam bola tá tráva už asi 12 rokov a veľmi z toho boli kolena, keď sme tam trénovali. Už je to teda niekoľko týždňov, čo sa zubom času poznačené ihrisko začalo dostávať opäť do dôstojného stavu a vďaka finančnej injekcii vo výške takmer 184 tisíc eur sa z neho opäť stane miestom, ktoré bude naplno slúžiť svojmu účelu. Finančné prostriedky boli vyčlenené z rozpočtovej položky havarijný fond a vlastne prebieha to tak, že vysúťažil sa dodávateľ a čo sa týka tej technológie, tak na starý povrch, respektíve na starú umelú trávu sa ide lepiť nový umelý povrch. Samozrejme aj tu vznikla otázka, že či to je správny postup, správna technológia. My sme to naozaj konzultovali s viacerými odborníkmi. Takéto ihriska sú už rôzne po Slovensku, už sa dožili 5 rokov, hej, čiže, a nemajú teda žiadny problém, čiže pre nás je to znak, že je to správne a verím, že nám to vydrží čo najdlhšie. Ale ešte, aby som sa vrátil k tej nejakej životnosti, tak tá životnosť predchádzajúcej umelej trávy bola 10 rokov, hej, čiže plus minus, vždy po tých 7-10 rokoch by sa mal ten umelý trávnik vymeniť. Teraz by sa možno mnohí kritici pýtali, na čo nám to je, keď máme plotníky?
Toto je úplne jednoduchá odpoveď. Plotníky sú viac menej mimo areálu školy a jedna umelá tráva pre futbalový klub nestačí, ale samozrejme táto tráva nebude len pre futbalový klub. Naozaj tu bude prebiehať aj výučba, čo sa týka telesnej výchovy, budú to využívať materská škola, čiže to využitie je viac menej široké. Hlavne toto ihrisko využívajú deti na svoju športovú prípravu, ale aj na zápasy, ktoré hrávajú. Čiže myslím si, že FOMA potrebuje aj takúto plochu a je využívané hlavne počas víkendov, počas poobedia, kedy majú tréningové procesy, čiže kedy FOMAT tu so svojimi žiakmi, teda našimi žiakmi a deťmi trénuje. A hlavne je to blízko pri škole, je to bezpečné, majú tu šatne, rodič nemusí sa starať o to, aby musel na plotníky deti nosiť, čiže myslím si, že je to z toho, aj z toho hľadiska bezpečnosti a toho komfortu pre rodiča má veľký význam. Toto. Máme aj viac priestor na trénovanie, aj na škole máme viac a tých aktivít a ihrisko na plotníkoch nebude až také preťažené, ako bývalo. Že vlastne viac ročníkov sa zmestí na dve ihriska ako na jedno. Škola sa zase rozrástla, máme 730 detí a iba v základnej škole plus materská škola a z toho 200 športovcov, čiže my ozaj už potrebujeme nie len ihrisko, ale aj iné športoviska. Pri toľkej mládeži, ktorú máme my, ihrisko na plotníkoch neobsiahne všetky kategórie. Tunak v podstate, čo sa týka mládeže, sú všetky žiacké, všetky dorastenecké a aj jedno dievčenské alebo dve dievčenské mužstva tu trénujú. A čo sa týka naplnenosti zápasov počas víkendov, je to naozaj plné. Už sme nemali kde tie kategórie prípraviek, ktoré máme tiež početné, už sme ich nemali kde zatrénovať. Takže je to ideálna plocha pre nich, majú to rovno pri škole, skončia školský proces a môžu ísť hneď na tréning. Takže práve preto, že tieto plotníky nám nestačia. Bude to aj pre vás, pre trénerov, jednoduchšie aj s tou prácou, čo sa týka času? Určite, pretože aj tí tréneri príprave, ktorí sa už nesmestili na Hurbanku, sa presúvali tu, alebo chlapci, ktorí boli väčší chlapci, väčšinou tí chlapci v kategórii U11, sa presúvali na plotníky, už tá tráva bude mať kvality, že aj tieto väčšie príparokárske deti tam budú môcť trénovať a nebudú sa musieť tunak presúvať a hľadať tunak každý možný priestor, aby tu hrali, v podstate všetko sa bude odohrávať na Hurbanke a To je ten zisk času, čo budú mať tí tréneri. Aj my sme robili často to, že sme si kopali na bránu a keď niekto trénoval, takže vlastne to ihrisko bolo vyťažené až viac, ako by malo. Dodávateľ má na zrealizovanie 60 dní, ale po nejakých konzultáciách sme zistili, že by to mohlo byť oveľa skôr, ale ja by som to nejako nechcel úplne urýchlovať, lebo naozaj podľa zmluvy je ten čas dohodnutý, ale myslím si, že to bude skôr. Už o krátky čas sa teda škola, škôlka, mestský športový klub, ale aj široká verejnosť dočkajú a ihrisko pri škole sa opäť stane plne využívaným a hlavne bezpečným pre všetkých. Blíži sa nám jeseň a zima a práve to je obdobie, počas ktorého je umelá tráva aj pre futbalistov potrebná ako soľ. Na druhej strane, každý, kto aspoň trošku rozumie tomuto športu, by povedal, prírodná tráva je predsa len prírodná. Že stále nám v meste Martin chýba prírodná tráva, čiže na tomto by sme mali pracovať, čo aj pracujeme, čiže verím, že aj tomuto sa budeme čoskoro tešiť. Určite by to bolo dobré a hlavne by nebolo až toľko zranený na kolena a ihriska by neboli až tak vyťažené na dedinách, ako sú teraz. Asi by to bolo lepšie, lebo by bolo menej zranení, lebo teraz aj mňa bolia osobne kolena na tej umelej tráve a na tej prírodnej by to až tak nebolelo. Ja si myslím, že sa to ja už nedočkám, ale bolo by to fajn, lebo každá plocha je plus a v Martine proste není prírodná ihrisko s prírodnou trávou, ktoré my naozaj potrebujeme, pretože aj zmysel licenčného konania nám žiacke mužstva musia hrať mesiace júl, august, september a apríl, maj, jún na prírodnej tráve. Takže chodíme na Bystričku, chodíme do Klačian, chodíme do Žabokriek a hráme všade len nie v Martine. Potom už v tých zimných mesiacoch môžeme hrať tu na umelej tráve, ale to ihrisko s prírodnou trávou, a to už aj nevrajme o mužoch, ktorí by potrebovali mať tiež svoj stánok. Takže to by nám strašne pomohlo. Rieši sa už projektová dokumentácia na Pažitiach, za Lidlom v Priekope, čiže viac menej, keď to bude hotové, tak sa budú zase hľadať finančné prostriedky na realizáciu stavby.